Po včerajšom neúspechu, kedy sme skúšali sumcov loviť z brehu na dažďovky a živé rybky, kedy chladná noc nás zapričínala a pravdepodobne tá chladná noc, že sme nemali ani záber, ideme dneska vyskúšať loviť aktívne sumca z člna na vábničku. Začneme tým, že vyložíme si veci z auta, nafúkame čln. Na vábenie potrebujeme pevný čln, najlepšie silníkovou podlahou, keby aj pri manipulácii s rybou, poprípade keď zachytíme a snažíme sa to uvoľniť, aby sme sa neprekotili, hlavne keď sa zaprieme a ten čln v podstate sa nakláňa na do strany nabok. Ďalej potrebujeme samozrejme kvalitné vábničky, náradie, treba tomu prispôsobiť hlavne koncovú montáž, aby sa nám nestalo, že vyrovnáme háčik na väčšej rybe, poprípade aby nám obratlík nepovolil, tak treba voliť radšej obratlíky a bižutériu s vyššou nosnosťou ako je šnúra. Takisto aj záber ryby. Musíme si uvedomiť, že veľakrát zasekávame rybu, keď máme len 3-4 metre šnúry od udice, čiže tam momentálny nápor je oveľa väčší, ako keď chytáme na trhačku. Naložíme si potrebné veci do člna, čo je sonár, príslušenstvo udice, nejaké jedlo, pitie samozrejme, lebo je teplo, opalovacie krémy a samozrejme nejaké repellenty na komáre, lebo je ich tu dosť. Potom začneme sa vyplavovať proti prúdu rieky. Zároveň si budeme sonárovať dno. Na vyplavovanie použijeme motor Hriňovej X28, čln Albastar Phantom 3-metrový. To by pre dvoch na nejaké existovanie a chytanie malo v pohode stačiť. Na sonárovanie treba použiť dostatočne kvalitný sonár, ideálne keď aj s 3D sondou. Používame HDS 5 s 3D sondou, nakoľko 3D sonda má dosah aj do bokov. Čiže my keď pôjdeme stredom rieky hore, tak dobre si zmapujeme aj ľavú, aj pravú časť smerom od člna, zhruba do nejakých 20 metrov dokážeme si pozrieť aj hĺbky, aj prípadne nejaké prekažky. Čo je veľmi zaujímavé a hlavne veľmi výhodné kvôli tomu, že nemusíme cikcakovite behať po rieke. Snažíme sa samozrejme zapamätať dobré miesta podľa brehu, rôznych stromov a zákrut na rieke. Keď už budeme na mieste, odkiaľ budeme chcieť chytať, tak sonár si musíme vypnúť, lebo zákon nám neumožňuje používať sonár v prílove. Spustíme si nástrahy a začneme vábiť. Budeme si všímať rôzne bubliny, či sa nám ryby hýbu alebo nehýbu. Jednu udice budeme spúšťať až na dno, proste preklopíme olovom, necháme buchnúť od dno, potom 3-4 otáčky na vieku alebo na multiplikátore zdvihneme na dno nástrahu. Toto budeme opakovať priebežne počas lovu, aby sa aj pri zmene rôznych hlbok bola nástraha zhruba meter nad dnom. Druhú udicu dáme asi do 3-4 metrovej hĺbky pod čln, nakoľko veľakrát ryba nám vyletí až k hladine, aby aj tu mala do čoho zakusnúť. Ako nástrahy budeme používať na začiatok dážďovky a pijavice. Pokiaľ by sme na toto zábery nemali, tak vyskúšame si v priebehu dňa nafidrovať nejakých pleskačov zelenkavy. Loviť budeme dvaja, takže ak by boli zábery, tak budeme sa navzájom natáčať a myslím, že nejaké pekné ryby pochytáme. Pri vábení zábery prichádzajú približne rovnako aj na dažďovky, aj na pijavice. Skôr záležalo od toho, v akej časti stĺpca máme nástrahu umiestnenú, lebo v niektorých častiach rieky, hlavne v tých pličích, nám ryby dosť prudko vyražali až pod čln. Čiže napríklad v 3,5 metrovej vode zhruba orientačne podľa šnúry nám brali niekde okolo 1,5 metra pod člnom, v tej hlbšej vode zhruba meter nad dnom väčšinou. No už na začiatku vábenia nám bolo jasné, že zábery nebudú vôbec razantné, boli absolútne jemné, len také akési po poťahovaní a najviac záberov bolo taký, že nám len prihlo špičku pol centimetra momentálne vyrovnalo. Skúšali sme zo začiatku sekať aj tieto zábery, ale takmer vždy išlo o nepremenené zábery alebo ryby sa chytili tak jemne, že sa nám vypínali. Lepšie bolo radšej si na ten záber počkať, neunáhliť sa, kým nám spoľahlivo neprihlo špičku alebo súvislejšie neťahalo nám šnúru do boku. Takisto boli veľmi jemné, len bol rozdiel v tom, ako ten sumec tú nástrahu nasal. Zaujímavé bolo napríklad, samozrejme, keď sme sa plávali popri nejakých prekažkách, tak tam sme mali momentálne zábery, pričom tie ryby bolo vidno, že sú na svojich typických stanovišťach, hlavne cez deň a vyražali za tými nástrahami na zub tej vábničky. Ale dosť zaujímavé bolo napríklad jedno miesto, typický vracák, úplne ideálne sumcové miesto, kde bolo odhadom nejakých 6-7 metrov vody.
A keď sme sa člnom postavili do toho vracaku, tak, aby nás neunášal prúd, tak tam sme zábery vôbec nezaregistrovali, dokonca ani na šnúrach nebolo evidentné, že by tie sumce boli v pohybe, lebo občas sa nám stalo, že ten sumec jak plával, jak hľadal tú nástrahu, tak buchol do šnúry, vtedy tá šnúra tak do boku podskočila. Keď sme sa premiestnili nejaké 3 metre von z tej jamy, smerom v podstate do prúdnice, tak tam nám zábery prichádzali každú chvíľu. A bolo evidentné, že tie ryby sú v tej prúdnej vode a neboli schopní ani za tou vábničkou výjsť mimo toho prúdivého úseku. Podĺžky ruky. Ako? Podĺžky. Tak. Ako som už povedal, záseky netrebalo sa unáhliť, lebo zábery boli veľmi jemné. Zo začiatku sa nám dosť veľa rýb vypínalo. To bol ďalší náznak toho, že ten sumec to bere jemné a už keď sme ho aj prisekli, tak takmer vždy sa špička zapichla do kartáča, kde v podstate pri nejakých obratoch tej ryby sa ten háčik veľmi rýchlo a veľmi často uvoľnil. Potom sme to už robili tak, že v podstate prvý zásek pri zábere, jedno, dve pumpovačky došponovať napriamo rybu a ešte raz ju doseknúť, vtedy sme s tým už problém nemali. Chytali sme 2 dni po sebe, pričom jeden deň sme boli na vode zhruba od nejakej 11. ráno asi do nejakej 7. večer. Ďalší deň sme boli na vode zhruba od 3. pobedia až do polnoci. Zábery boli priebežne počas celého dňa, bolo to úplne jedno, či bol obed alebo bol večer. Akurát po tme, už po zotmení, pri chytaní sa nám ryby ukazovali úplne na hladine. To bolo vidno, že už tie ryby sú v pohybe a tá vábnička ich tak dokázala dať do pohybu, že sa nám otáčali až pri vábničke priamo na hladine. Vylovovanie sumca takisto. Ryby boli abnormálne bojovné, aj 1,20 m dlhé ryby nás dokázali koľko razy s člnom potiahnuť aj 2-3 metre. A aj na hladine ešte robili dosť veľa výpadov, preto si bolo treba dať pozor, hlavne pri uchope za papulu a takisto nebolo treba sa unáhliť. Radšej počkať, vyslovene, kým sa tá ryba vyvalí do takej pozície, je ideálne na uchopenie. Ako je vidieť na záberoch, pokiaľ sa unáhlime, tak tá ryba zle ju uchopím, ona sa nám mykne. Ešte pri používaní tohto jednoháčiku tam nejaké nebezpečenstvo nehrozí, ale keby sme používali trojháčiky, že aj ryba je chytená iba na jeden z tých trojhákov a v podstate to uchopenie unáhlíme, tak tá ryba sa mykne a hrozí nám, že si môžeme nepríjemne ublížiť, nakoľko ten háčik sa nám môže zapichnúť do ruky. A neviem si predstaviť, že by som pri 15-kilovej rybe mal jeden trojháčik aj v ruke, aj v nej a začala by sa metať pri člne. V prvej časti sme sa venovali lovu sumcov, ale na živé nástrahy a klasickým systémom z brehu na podvodný plavák. Osobne, keď idem na sumcov, tak radšej sa ich snažím loviť aktívne pomocou vábničky. Podvodné plaváky, keď mám nástrahové ryby už nachytané, tak maximálne keď sa idem vyspať alebo keď chcem nejako si oddychnúť, tak vtedy si vyvezem takto udice. Ale osobne už pomaly začínam od takéhoto lovu upúšťať, nakoľko posledné roky to moc dobre nefunguje. Váby sme skúšali s niekoľkými vábničkami a tá podobne ako v Taliansku pred pár mesiacmi zase sa nám osvedčila extrémne malá vábnička, extrémne vysoké zvuky a následne aj slabúčka tlaková vlna, ktorú tá vábnička vydáva pod vodou. Neviem si to vysvetliť, ale bolo evidentné, že napríklad keď vábil kamarát s väčšou vábničkou, tak ryby boli v pohybe, lebo na šnúrach aj bolo vidno, že sem tam taký bočný naraz do šnúry prišiel. Aj bubliny sa robili, sem tam aj nejaký vír na hladine, ale záber nám neprišiel ani jeden. Keď sme sa prestriedali, začal som vábiť ja, tak do minúty sme vždycky mali záber. Takže bolo evidentné, že ryby reagujú len na túto jednu malú vábničku. Dohromady sa nám podarilo chytiť celkovo 14 rýb, zhruba 6 rýb, ktoré boli určite cez meter nám padlo, plus niekoľko menších záberov bolo dokopy možno 40. Takže myslím si, že na to, že šlo o slovenskú zväzovú vodu, veľmi úspešná výprava.